Priatelia, pozdravujem vás. Moje srdce je srdce z kova, ale chcem vás teraz pozdraviť v mene Konfederácie, v mene svojom i v mene prezidenta pana Kolára. Dnes, okrem toho, že tu stojíme a podporujeme kolektívne vyjednávanie, aby našim ľuďom prinieslo dôstojnú prácu a dôstojné mzdy, pripomíname si aj 25. výročie generálneho štrajku, ktorým zásadným spôsobom zmenil smerovanie Slovenska. Na tejto zmene sa zásadným spôsobom podieľali odborári. Odkazujeme! Odkazujeme pánom zamestnávateľom, že aj dnes sme tu a rovnako ako pred 25 rokmi sme pripravení chrániť a brániť záujmy našich pracujúcich. Žijeme tak v dobe paradoxov. Nie je normálne, ak 80% ľudí na Slovensku žije od výplaty k výplate. To sa musí zmeniť. Dnes sa stále hovorí o zlepšovaní podnikateľského prostredia. Je treba hlasnejšie, koncentrovanejšie a jasne hovoriť o zlepšovaní pracovných podmienok ľudí. Nie je normálne, ak priebehu jedného roka skoro 45 tisíc ľudí podáva sťažnosti na podmienky, v akých pracuje. Tomuto sa musíme postaviť. Chceme dôstojnú prácu a dôstojnú mzdu. Skutočne pripájam sa k tomu, čo je tu napísané aj na tom transparente. Nie sme stroje, sme ľudia, sme Európania. Chceme žiť ako Európania. Silní. Nedostanú nás. Dokážeme presadiť svoje požiadavky. Ďakujem vám všetkých mene svojom, aj keď mi to neprináleží, ale chcem tak spraviť. Pôvodne som si chystal prejav, ale moje emócie boli tak silné, že som si ho nehal vo vrecku. A mám ho tu. Priatelia, máte môj rešpekt a úctu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za tieto slova a na záver vystúpi predseda odborového zväzu KOVO Emil Machina. Nech sa páči.